Takže bambus lidí! Sa nachváti. No okej, tu sa odložíš na tú tabuľku a tu máš Island a tento založíš, ale Počkaj. ty dáš... Počkaj, ty dáš- ty ľudí dáš tu vítame ešte na prvom Počkaj, dieli ja idem Skyblocku. svoj Island, proste Island, home, Funguje tu? TP. počkaj, Island, add tomu. A teraz daj, Lomitko Island TP. hej, Island TP. Tomo. Počkaj. Island TP. hej, a sa mi dá, že sade 1, 2, 1, 2. Island TP jak? S-A-D-E. Hej, všetko malým, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Yay, I'm here. Lomitko. Island set home. Nie, počkaj, jak sa to píše? Toto vlastne už je tvoj dom, už iba dáš potom Island home. Nie, to Ne? nebude jedno. A tá, jak sa setuje home? To vám nepoviem. Ideme na spawncheck. You don't have permission this command. Ty vole, ja si nemôžem spraviť set home, či jakari. Spawn. Wait a Fuck second. it! Fuck! Niga. Počkaj. Hehe. Zrátaj Island home. Island home. Napíš Island home. Hej, no musíš dať Aha, už mi to funguje, okej. Pohode. Hej, čestka, čest, sprite. Jej, ľad. Erik, Čo je? spravíme tu neobmedzený zdroj vody. A to jak sa robí? Ty si šola, počkaj, požičam si to, hej. Na chvíľku ti zruším. Môžem ho kde spraviť? Ja som zakúkal, že na čo je druhý ľad. Tu na to môžeš spraviť. Hej, môžeš. Tak. Počúvaj, tam za tými dvermi, tam už bude taký jak monster spawn, dáš také, hej. Ináč ty si ranný čurák. No, máš tu neobmedzený. Počkaj. Hej, je tu neobmedzené, dobre. A ak spravíš cobble generátor, coblagen. Však tu to je, ne? Už práve ne. Jasné. Počkaj, naberiem vodu, že by sme vždy mali. Čo, ak spravíš obsidian tu na Skyblocku? Tu by mal byť už daný ten obsidian. On by mal byť, tu nám by mal byť blízko nejaká čestka a tam v nej by mal byť obsidian. Lebo to sa ináč nedá spraviť. Aha. Na čo tu máš pec do ryti? Čo? Čo tu chceš vypaľovať okrem tejto torčiek? Však, iba Čau, torčky. žide. Hej, som tento spravil v demorat. Hej, to je debil hajzlik. Není to Čau, to. mám, chceš také do hlavy? Šek. Škoda, že to není PvPčko. To spravíme intro. Intro, jaké chceš spraviť? Intro na Skyblock? Čo? Hej, proste iba také akože, shit man, som to poslal. Proste, počkaj som ja si Google, nie Google, okej. Proste intro, že začneme natáčať. Ja už natáčam, ako vieš. Hej? Hej. To už si dal. Hej, už dávno. Dobre, počkaj, ja začnem, ale jaký mám pozdrav? Mi zorel koblík. Škoda, ja si to prepnem do angliny, čaky. Poraď mi dačo. Počkaj, jazyk. Kde je angličtina? A mám že bambus lidí, to je divné. Bambus lidí. Počujem čo s pindou. Ne, daj normálne, že čau lidí a proste dať so. To je jedno, jak to Ne, spravíš. mám taký divný hlas. Fakt, ne? Čo si sa počúval, jak natáčaš? Hej, ne, ako, Žide. čo, Hej, vypadni. Ja som nahrával zvuk, hej, ako cez Fraps, hej. Hej, ja si sa potom počúval, ne? Nie, ja som proste, mne cez Fraps nenahráva zvuk, neviem kvôli čomu. Ja viem asi kvôli čomu. Ja mám mikák zapnutý všetko, Počuj, Erik, vieš, ak si zapni si Fraps no mám. a tam máš proste dať record sound. Počkaj, ja sa na to pozriem. Open, view movies, settings. No a jak máš movies, No, tam máš sound computer settings. no hej, A tam máš poškrtnuté record sound. rekord Win7 sound alebo multi-channel. Ty máš akú verziu? Ja mám verziu 3.5.9. Ja mám 3.2.2. Či vriti. Ja mám novšiu. 3.2.2, takže ja neviem, kamo. Vôbec. Dobre, v každom prípade. Víš, počuj, mám... Počkaj, ja to vyskúšam sa nahrať, hej? Ja ti môžem poslať cez Skype celú zložku všetko. Po jednom súbore.
Alebo vo Vinrari. Hej, Tomo. What the fuck. Tomo. No, počkaj, no co je? Kde? Tomo. No, Tak Tomo, čuješ? ty to je hajzel. Nie, počuj, spravíme, tu rozšírime kobl generátor pre viaceré osoby. Nič, nechaj to tak. Nie, Oliver, nie, počkaj, on sa s tým iba dobre, ty No, vyšíte. Gamonard. Počuj, rozšírim kobl, hej, generátor. Smej. Dobre, v pohode. Počkaj, sa skúsime vypočuť, že... Čau, Toto Erik nerobil, bo ťa to zabije. Ne, počkaj, ja sa chcem uistiť, že či nahral mi zvuk. Raz, dva. Lokálny disk, kde je program? Fraps tam Fraps. Tak. Nenadávaj, my si to spravím. Oh yeah. Ja wow. Počkaj, či Hej, ja wow. Teraz ticho. Yes. Čau, Ok, nahráva sa teraz zvuk. What the No shit? vidíš. Som to nemal asi ono na bane. Zachránil som situáciu. Presne tak. Oliver má tiež kanál, on sa volá nejak Twixo. Jo, jaký Twix, ja sa spamätaj. Jak sa voláš? Ja mám vlastný, Jak sa voláš? nebyl. Neviem, však chcem si dať kop. Prestaň dobre, do rýchy. Do fresa Ty vole, zhorela hlina. Čo? Aj tá, vieš, som robil teraz, som predstavil akurát druhý koblík. Generator. A zhorela mi tá hlina. Počkaj, ja si spravím krumpač. Kamenný krumpačik. Hehe. Fuck it. Hej, on už mi to využíva, ten hajzlik. Hej. Hajzl mi čoruje koblu. Vyšíte, hej. Si mi čoril koblu. No, super. Dobre, počkaj, idem začať, hej. Natáčať. Hej, ale dojdete, chcem dať také intro. To si mal, Počkaj, od začiatku si to mal. What's going on, my bros? My name is Moje meno je Erik a toto je Skyblock. A toto je Tomo. Erik, už natáčaš? Hej, to je Ah. Tomo. Dojde teraz pošlo, dojde Gamonard. Tam je. Ja som Tommy, hajzle. A nie, mám aj meno. Počkej, sakra. No pozri. Čaute. Vidíš, Tommy. Som si mal dať meno Tommy, vidíš. No. No hej, vidíš. No počúvaj, potom Paket. mi musíš, pošleš mi potom ten media converter. A jak ti ho mám poslať, ty vole?